Tak ahojte, ako som vravela, zajtra bude živé vysielanie ako stream, no a zajtra vás budem tu takto čakať, takže tu si s vami urobím fotku, ja tu nebudem, ja prídem až o 1 minútu a urobíme si fotky, potom po nás príde môj asistent. No, kto bude chcieť, môžeme si robiť aj tu fotky, ale tam, kde pôjdeme, budú akože nádherné fotky. Takže dúfam, že nezmeškáte túto veľkú príležitosť a ja sa na vás zajtra veľmi teším. Tak ahoj.